Môžeme? Moment. Stojí na špičkách presne. Nemá prešla. Martin, ale prvá cena zajtra na karnevale, že nemusí platiť ubytovanie. Ja budem takú masku vymyslieť. Počkaj! A počkaj! Aha, už? Počkaj! Ideš rýchlo, rýchlo! Poď! Makaj! Ide! Nezhoď to, ide! Marian! Na prvom medzi zase je prvý. Ideš! Poď! Zóni sa, máš veľký odpor! Zóni sa! Nevoskoval líže. Máš jazdové lyže, teda palice. Ideš, poď! Hop! Maka! To je čas! Pozor! Ideš! Vstávaj! Prvé miesto. Ešte chvíľu! 9 sekúnd, 3 stotiny. Toto bol výkon. 39,3. Píš. Počkaj, ja ti pomôžem. 39,3. Že píš. Koľko? 1,6. Ty brda, mi tam prestala krvácať noha. Máte 49,3. Áno.